Vitajte v obci Valaliky, kde som si pre vás pripravil stavebný pozemok s výmerou 1390 m2, ktorý ponúka ideálne podmienky na výstavbu rodinného alebo bytového domu. Nachádza sa v intraviláne obce, v pokojnej časti s výbornou dostupnosťou a kompletnou občianskou vybavenosťou. Pozemok je rovinatý, čo výrazne uľahčuje a zefektívňuje výstavbu. Výhodou je dostupnosť inžinierských sietí. Elektrina, voda, plyn, kanalizácia aj optické pripojenie sú na dosah, čo znamená minimálne starosti s infraštruktúrou. Prístup na pozemok je zabezpečený asfaltovou cestou, čo zvyšuje komfort a dostupnosť. Regulačné možnosti tohto pozemku umožňujú maximálnu zastávanú plochu 695 m2 a celkovú podlažnú plochu 556 m2, čo poskytuje dostatok priestoru pre rôzne stavebné riešenia. V blízkosti nájdete základnú a materskú školu, zdravotné stredisko, obchody a reštaurácie. Navyše do Košic to máte iba za necelých 15 minút autom. Lokalita je pokojná, obklopená prírodou, no zároveň výborne napojená na autobusovú aj vlakovú dopravu. Cena tohto lukratívneho pozemku je 220 000 eur. Pozemok je výborná príležitosť pre tých, ktorí hľadajú priestor na bývanie alebo developerský projekt. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať, rád vám poskytnem viac informácií a dohodneme si obhliadku.